Ahoj, vítam ťa pri ďalšom krátkom videu zo série Študenti študentom. V tomto videu si povieme niečo o etikete správania sa na internete. Poďme na to. Teraz si predstavíme zásady správania sa počas videohovoru. Na hovor sa snaž prísť včas. Tvoj neskorý príchod vyrušuje prezentujúceho aj ostatných účastníkov hovoru. Snaž sa primerane obliecť tak, ako by si bol oblečený aj v škole. Počas hovoru maj stlmený mikrofón. Mikrofón je citlivý na zvuky a aj tvoje písanie na klávesnici môže vyrušovať prezentujúceho. Preto ho maj stále vypnutý a zapínaj ho len vtedy, ak chceš niečo povedať. Počas hovoru je taktiež vhodné využívať slúchadlá, aby si nerušil ľudí v tvojom okolí. Taktiež nezabúdaj na to, aby si si vypol notifikácie z aplikácií v tvojom telefóne alebo v aplikáciách v tvojom počítači. Ak používaš kameru na prenosnom počítači, uvedom si, ako je umiestnená a nastavená. Daj si pozor, aby ti bol vidieť celú tvár, respektíve aj časť tela. Vyhni sa záberom len na oči a strop miestnosti, poprípade len na spodok tváre. Daj si pozor, aby si nesedel pred oknom, čo spôsobí, že bude vidieť len tvoj obrys. Taktiež sa vyhni sedeniu pred zapnutým televízorom, čo môže pôsobiť ako rušivý element v tvojom pozadí. Počas hovoru by si sa nemal nechať ničím rušiť ani komunikovať s niekým, kto sa nachádza v tvojej blízkosti. V aplikácii Google Meet sa taktiež nachádza četovacie okno. Toto okno si ale nepomíli s četom na sociálnych sieťach. Snaž sa písať iba k veci a v danej téme. Práve sme si povedali zásady správania sa počas videohovoru. Teraz si ukážeme, ako správne komunikovať s pedagógom formou e-mailu alebo v Google učební. Pri písaní e-mailu musíš dodržiavať niekoľko zásad. Prvou je, aby si v úvode svojej správy pedagóga pozdravil. V rámci pozdravenia si dávaj pozor na to, aby si použil správny titul a priezvisko pedagóga. Po pozdravení nezabudni predstaviť aj seba samého, tak, aby mal tvoj pedagóg lepší prehľad o tom, kto a prečo mu píše. Pri písaní správy si dávaj pozor na vhodné formátovanie. Vďaka dobrému formátovaniu bude tvoja práca prehľadná a ľahko čitateľná. Ak je súčasťou tvojej správy aj príloha, daj o tom adresátovi vedieť. V závere správy je priestor na poďakovanie, pozdrav a podpis. Zásady dobrého správania sa týkajú aj komunikácie v triednom streame v Google učební. Pri komunikácii si dávaj pozor na to, aby si písal gramaticky správne a ideálne aj s diakritikou. Predtým, ako niečo napíšeš, si to poriadne premysli, aby si nenapísal niečo nevhodné alebo nesprávne. Komunikáciu v streame si nemýli s komunikáciou na sociálnych sieťach, preto sa snaž držať iba v téme a písať jasne a k veci. Ak komunikuješ so svojím pedagógom, nezabúdaj na to, že mu máš vykať. Preto pri slovách ako vám, váš či vami píš veľké začiatočné písmeno. Ďakujem za pozornosť. V tomto videu sme si ukázali, ako správne písať e-mail, ako sa správať na videohovore, či ako diskutovať v Google učební. Nezabudnite, že bližšie informácie pre pedagógov a študentov o tom, ako sa vzdelávať na diaľku, nájdete na stránkach grovitgoogle.cz/proškoly a grovitgoogle.sk/preškoly.